No, tak rozvody dohodov, je to evidentne téma, na ktorej sa rozchádzajú názory výrazne a pre veľa ľudí je to až obsesívne, ako dokážu, až posvetné, ako dokážu za niečo bojovať. A ja to chápem, lebo cirkev je do veľkej miery, keď nie, no do veľkej miery o sexe. Kedy smú, kedy nesmú, ako môžu, vtedy nesmú, tak to musia. A henten sa nesmie oženiť, henten sa nesmie rozviesť, henten si nesmie robiť dobre, no skrátka cirkev je do veľkej miery o pravidlách týkajúce sa sexu, k tomu patria samozrejme aj manželstva. Ale skúsme si uvedomiť, že manželstvo je jediná zmluva, ktorá nepozná žiaden koniec. To je jediná zmluva, ktorú nie je možné ukončiť. A Vatikánska je to isté, áno. Táto zmluva nepozná exit. Keď tu pán Hlina spomínal operátora na 2 roky, tak áno, uzavriem si zmluvu na 2 roky, viem, že 2 roky to musím, keď už to povedzme po pol roku nechcem, tak viem, že ešte to musím rok a pol pretrpeť, ale viem, že má to niekedy koniec. Ale manželstvo nie. Manželstvo nie je možné uzavrieť na čas určitý, ani ho nie je možné uzavrieť na čas neurčitý s možnosťou výpovede, s nejakou výpovednou lehotou, nič. Je možné vstúpiť, je možné strčiť hlavu do slučky, nie je možné ju ale vytiahnuť. Zatiaľ čo, ja vám odpoviem, pán Pšidal, na to, lebo človek jednoducho nevníma celý svoj život, po celú dobu nevníma svet rovnako. Niekedy si myslí, že koná správne a opäť o 10, o 15 rokov zistil, že jednoducho sa situácia zmenila, že už to nechce. A pokiaľ sa dohodne s tým druhým, pokiaľ to aj ten druhý nechce, v tom momente vstúpite na scénu vy a poviete, mňa to nezaujíma, pekne musíte, lebo pred 10 rokmi ste si povedali áno. A v tomto je, ako aj Lucia Nicholsonová povedala, tá disbalancia, že vstup je možný na základe občianskeho a na výstup robíme, hádžeme polená pod nohy a robíme prekážky. Pritom ja si nemyslím, že niekto sa nerozvedie len preto, lebo musí ísť na súd. Myslím si, že keď sa ľudia nerozvedú, alebo keď sa nerozídu, tak to robia veľakrát kvôli deťom. Možno, aj keby už nechceli, tak si povedia, dobre, máme deti a kvôli deťom to nechceme spraviť. Ja nepoznám ani jeden jediný prípad, kedy si manželia povedali, no my by sme sa chceli rozviesť, ale my sa nerozvedieme preto, lebo by sme museli ísť na súd. Tí ľudia sa rozvedú. Len a preto teda si myslím, že keby sa zaviedli rozvody dohodov, že nestúpne počet rozvodov. Všetci, ktorí v tejto sále majú nejaký rozvod za sebou, a tých ľudí nie je málo a nielen v našej strane, tak nech si spomenú, čo boli dôvody sa rozviesť. Nech jeden povie, no ja som sa chcel dávno rozviesť, ale sakra, ten súd mi v tom zabránil. A nakoniec súdy drvujú väčšinu manželstiev, takmer všetky aj tak rozvedú. Ale ja súhlasím s tým, že rodina, ktorá teda má väčšinou podobu manželstva, je základnou bunkou spoločnosti. Súhlasím s tým, že robme také kroky, ktoré budú podporovať existenciu rodiny. Ale rozvedieme aj dnes. Rozvedieme aj dnes, úplne bez problémov. Len vstupuje tam do hry nejaký sudca, ktorý strká nos do môjho súkromného až intimného života. Hovorí sa, že kto sa druhýkrát ožení, Pali, toto je teraz pre teba, možno ťa to bude zaujímať. Hovorí sa, že kto sa druhýkrát ožení, si ten rozvod nezaslúžil. Ja napríklad by som sa možno oženil druhýkrát, ale ja si dobre spomínam, jak nejaká mladá súdkyňa ma tam cvičila, kedy ste prvýkrát, kedy ste naposledy, čo bolo medzi tým a prečo to nebolo častejšie a čo, ako to bolo pritom a na čo ste pritom mysleli. Nepríjemné, nechutné otázky.
Pán Gál, vôbec nemusí mať ja za sebou 500 rozvodov, aby som vedel o tomto niečo povedať. Mne stačí bohate jeden. A je to zážitok, teraz nehovorím, že budem mať celoživotnú traumu, ale bolo to nepríjemných 40 minút, 45 minút, čo nejaká mladá žabka sa rýpala v mojom súkromnom živote, do čoho ju nič. Smiem sa spýtať, vy ste sa rozvádzali? Vy ste sa rozvádzali niekedy, pán Gál? Ja vás poprosím, páni poslanci. Lebo v prípade, že sa nerozvádzali ani raz, tak v podstate vy vôbec neviete, o čom to je. On je ten, čo sa rýpa. Jaj, vy tam máte obsesiu v tom sa rýpať v iných ľuďoch. No pekne. No. Pán poslanec Sulík, ja vás poprosím, ste predkladateľ návrhu zákona, keby ste mohli vecne skutočne k návrhu a poprosím aj kolegov. Toto je dosť vecne k návrhu, ale beriem si vaše slova k srdcu, pán predseda. Vrátim sa k tej podpore toho manželstva. Mohlo by ich byť viac. A teraz odbočím trochu do ekonomie. Máme veľa príkladov, preto lebo pri zákonníku práce tam nie je tá diskusia tak dogmatická ako tu. A tam sa podarí spraviť zmenu, že zákonník práce zliberalizujeme, umožníme prepúšťanie, umožníme ukončenie zamestnávateľsko-zamestnaneckého vzťahu. A potom zase príde lavicová vláda, ktorá sťaží to ukončenie tohto vzťahu. A potom zase príde vláda, ktorá to uľahčí. A keď sa pozrieme na vývoj nezamestnaných, tak zistíme, že firmy ľahšie zamestnajú niekoho, keď vedia, že to potom môžu... Skôr niekoho zamestnajú, keď vedia, že ten zamestnanecký vzťah môžu ľahšie ukončiť. Niečo podobné je to s manželstvami. My sme vytvorili také silné bariéry na ukončenie manželstva, že... Veľa ľudí si povie, aj tak ja do toho nepôjdem. Keď si potom predstavím také, onaké, hen také, čakať na termín, veľa ľudí musí uplatiť sudcu, aby ten termín nebol o rok a pol a podobne. A keby toto nebolo, keby tí mladí ľudia vedeli, že veď jasné, my teraz začneme spolu žiť, keď po 5 rokoch vidíme, že to nefunguje, tak spíšeme dohodu a rozídeme sa, tak oni by aj tie manželstvá oveľa ľahšie uzatvárali. Je to presne to isté ako s tým zamestnanecko-zamestnávateľským vzťahom. Ale nie. Sem vstúpi štát vo forme sudcu a povie nie. Vy síce chcete, ale vy nesmiete. Preto lebo štát alebo politici si myslia, že vedia lepšie, ako majú ľudia žiť. Toto je silný zásah do slobody jednotlivca. Toto nie je anarchia. Tento návrh neznamená predsa, že pán Hrušovský sa musí zajtra rozviesť dohodou a na druhej strane, ale keď sa nejakí dvaja ľudia dohodnú, že skrátka nechcú, nech to kľudne spravia aj SMS-kou. Na tom nie je, samozrejme, s overeným podpisom, pani Gibalová, na tom nie je vôbec žiaden problém. Prečo? Prečo musíme nútiť? Prečo musíme strkať nos a diktovať nejakým dvom ľuďom, ktorí chcú mať svätý pokoj od všetkých, černokňažníkov, chcú mať pokoj títo dvaja mladí ľudia alebo ľudia v strednom veku. Chcú mať svätý pokoj, chcú si žiť svoj život. A nie. Príde nejaký černokňažník a povie, nie, vy musíte, lebo pán Boh prikázal. Ja som ateista, mne pán Boh neprikázal nič. A napriek tomu som musel trčať na súde a čakať a 2 roky trval celý ten proces. Aj tak to nezastavil. Tých rozvodov nebude viac, ani menej, keď to ešte viac ťažíte. Rozvodov bude presne toľko, koľko ľudí nechce spolu žiť. Ale mohlo by byť viac manželstiev, keby sme nerobili takéto divadlo na konci toho manželstva. Možno v dnešnej dobe je to už len prežitok, že manželstvo je na celý život. Jaký celý život? Možno, že dokedy odrastú deti? Prečo musím žiť s niekým na celý život? Ja s mojou ženou výborne vychádzam. My sme si dobre spolu žili, ale niekedy sme si povedali, že koniec. A potom príde nejaký sudca a povie, no tak všetko mi to vymenujte a ja posúdim, či vy smiete. Potom možno, že budem žiť s inou ženou, alebo ešte s jednou ďalšou. A kde je povedané, že musím žiť iba s jednou? Páni poslanci.
Pán poslanec Hlina, ja vás poprosím. Pán predseda, keby Oravský bača... Pán poslanec Hlina, vy tu tiež rozprávate množstvo vecí, s ktorými napríklad pán Sulík nesúhlasí a tiež po vás nevykrikuje. Buďte taký dobrý, keď vás to nebaví, choďte vonku. Nech sa páči, pán poslanec. On je normálne rozdýchaný. Pán poslanec Hlina, choďte vykrikovať, kde chcete. On je normálne rozdýchaný. Vy normálne prežívate, pán Hlina. Jaj. Frakcia Oravských bačov opustila sálu, tak ja teda budem Pán poslanec, aj vás sem veľmi pekne poprosiť. Ja si myslím, že tá téma je naozaj vážna. Navrhli ste zákon, tak skúste to diskutovať vecne z pohľadu legislatívneho procesu. Pán predseda, len chcem pripomenúť, že pán poslanec Zina seba sa tak sám sa tak pomenoval, no tak som si dovolil. Preto my si myslíme, že keď je umožnené vstúpiť do tohto, nazvem to, zmluvného vzťahu na základe vôle dvoch ľudí a povedzme toho občianskeho preukazu, tak malo by to byť umožnené tento vzťah aj ukončiť. A ešte raz chcem zopakovať, lebo to ako keby sa tu za každým prepočulo, my nejdeme nikoho nútiť. Neznamená, že niekto sa musí ísť teraz rozviesť, že no tak vidíš, už tu máš rozvody dohodou, šup sa rozviesť. Ale sú ľudia, ktorí jednoducho po nejakej dobe, každých 7 rokov sa had šúpe, sa hovorí, ktorí chcú zmeniť svojho životného partnera. Na tom nie je nič zlé. Ja mám 4 deti s 2 životnými partnerkami. S jednou som žil 8 rokov, s druhou žijem 7 rok. A kde je povedané, že musím s jednou žiť 15? Lebo to niekto volá, kedy niekde v Biblii, či kde nakázal? Mne ateistovi. Však tak dobre, tak potom môžeme podajte pozmeňovací návrh, že rozvody dohodou áno, ale nie pre katolíkov. Nech sa páči. A to som sa nemohol tomu ubrániť vtedy, to sa mňa nikto nepýtal. No, ja teda neviem, čo má narodenie s rozvodom dohodou, ale napríklad moje deti, moje druhé dve deti, prvé dve sa narodili v manželstve, druhé dve sa narodili nie v manželstve, preto lebo, už som si povedal druhýkrát, si nebudem ja robiť tento nepríjemný zážitok a celé to one s rozvádzaním sa niekde na súde, kde nejaká súdkyňa bude mať z toho obsesu, jak sa ma vypituje, tak tieto moje druhé dve deti, nemyslím si, že by čo len trošičku boli menej šťastné vo svojom živote, no tak nie sú v manželstve. Nakoniec tá rodina je dôležitá a moja rodina, ktorú mám teraz, nie je o nič menej cenná ako nejaká, len preto, lebo je tam manželstvo. Pre spoločnosť tá rodina je rovnaký prínos. Ja nehovorím, že je zbytočné, ja hovorím, kto chce, nech ho uzavrie, kto nechce, nech ho neuzavrie. A z tých, čo ho chceli uzavrieť, hovorím, kto chce, nech ho ukončí, keď obidvaja to chcú. A kto nechce, nech ho neukončí. A do tohoto vstupujete, páni, vy a poviete nie. Vy budete spolu žiť a my vám presne povieme, kedy smiete mať intimný vzťah a kedy ho nesmiete mať a kedy deti musíte mať a kedy deti nesmiete mať a ten, čo je farár, nesmie mať a henta, všetci ostatní musia. Na čo tu diktujete a obmedzujete ľudí? Si myslíte, že oni si neporadia bez vás? Ďakujem vám veľmi pekne.